Vitajte v politickej aréne. Eduard Chmelár uverejnil status, v ktorom ostro kritizuje výroky Jaroslava Naďa a jeho návrhy týkajúce sa obmedzovania niektorých médií. Chmelár uviedol, že takéto postoje považuje za nebezpečné a upozorňuje aj na to, že časť opozície sa od podobných vyjadrení dostatočne nedištancuje. Zároveň varuje pred rastúcou polarizáciou spoločnosti a vyjadruje obavy, že napätá politická situácia môže viesť k spochybňovaniu demokratických princípov. Chmelár doslova píše: Boss politických gangstrov na Slovensku Jaroslav Naď sa opäť vyhráža zatváraním konkurenčných médií. On si asi myslí, že to zmiernil pravidlom divokého západu. Ja som zákon, keď doplnil, že to nie on, ale zákon ich zakáže, keď určí, ako sú nepohodlné weby, financované, ale tomuto svojvoľnému výkladu práva by sa zasmiali aj stredoafrickí diktátori. Už niekoľkokrát som upozornil, že najväčší problém nie je ten, že Naď, Galko a ostatní šialenci spĺňajú definíciu politických extrémistov, ale že sa od takýchto metód a praktík ich potenciálni koaliční partneri nijako nedištancujú. Naopak, latentne ich podporujú a sú radi, že demokrati za nich robia špinavú robotu. V takom prípade však ani Šimečka, ani Majerský nemajú nejaké morálne právo kritizovať spoluprácu Smeru s Republikou, lebo toto je potenciálne ešte nebezpečnejšia forma extrémizmu. Republika má totiž hlúpe a nepriateľné vyjadrenia vo vzťahu k vojnovému slovenskému štátu či menšinám, ale nenavrhuje obnovenie cenzúry a potláčanie ľudských práv. V tejto súvislosti je naozaj komické, keď práve predseda Sasky Branislav Gröling kritizuje rastúcu teatrálnosť v parlamente a žiada návrat k vecnej diskusii. Šéfko, znamená to, že už nebudete zjapať, že je tu diktatúra a žiadať generálny štrajk? Bolo by to fajn, ale Šašo nikdy nemôže žiadať publikum o serióznosť. Napokon, človek, ktorý podal na premiéra Fica trestné oznámenie za vlastizradu a terorizmus, po tom, čo Slovenská republika odmietla dodávať núdzovú elektrickú energiu na Ukrajinu a ešte k tomu organizuje petíciu, v ktorej občania vyzývajú orgány činné v trestnom konaní, aby Fica riešili, len potvrdzuje, že ako predseda Šašov sa nezmenil. Návrat k racionálnej politickej činnosti však tento štát potrebuje z existenčných dôvodov. Obávam sa, že táto vypätá polarizácia smeruje k tomu, že nech už vyhrá vo voľbách ktorákoľvek strana, porazení výsledky neuznajú. Možno sa opozícia na tento chaos spolieha. Máte sa čoho báť, vyhráža sa otvorene Jaro Naď. Musia sa nás báť, vyrevúva z tribúny opozičný aktivista Muro. Naozaj je to vládna koalícia, ktorá šíri nenávisť? Ak sa opozícia nespamätá a neodmietne vyhrážky ako nepriateľné a demokracii cudzie metódy, stane sa skutočnou hrozbou pre demokratický vývoj ona sama. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.